nám zrejme a s ktorými mnohí aj kalkulujeme a práve preto máme pripravenú aj dokrutku a tou otvárame dnešnú tému. Taký sumár možno tých objektívnych dôvodov alebo objektívnych príčin, pani doktorka, ale my začneme aj od takých tých jednoduchších dôvodov, ktoré nám možno na um častokrát ani neprídu. Treba sa zamyslieť, prečo vôbec dieťa je v škole neúspešné. Tých dôvod toho nie som. Preraďovať ich na špeciálne školy nie je možné. Ďalšou veľkou skupinou detí, ktoré sú určitý druh osobnosti. To znamená, že majú robiť niečo viac, ale ty si tak fantastický a tak šikovný, že ty ešte vyriešiš ďalších, ja neviem, 5 úloh z matematiky. Alebo sú deti, ktoré keď napríklad prídu do prvej triedy a vedia čítať a svojím spôsobom sa na tom vyučovaní nudia, pretože M a A je, M je pre nich už niečo smiešné, dovoliť im zobrať si knižku a niekde si čítajú, majú proste svoj priestor. Poprípade, keď je pani učiteľka tolerantná voči takýmto deťom, dovoliť mu predčítať, povedať zadanie, čo majú robiť a ako, aby aj to dieťa nemalo pocit, že je v tej triede nejaký outsider. Tam je veľmi dôležité, už sme to miliónkrát a zajtra, čože to vám budeme mať. Zajtra u nás nebude Laci Horňaček, zajtra nám šéf kuchár ukáže, ako pripraviť chutné líčka na 3 rôzne spôsoby. No a budeme mať aj vážnu tému, s pánom doktorom sa porozprávame o zákernom ochorení svalovej dystrofie. Dozviete sa aj to, či je dobré mať za každú cenu